Aj na Slovensku máme gejzír. Helianský gejzír je však studený gejzír. Poďme sa pozrieť na mechanizmus princípu, ktorý vytláča vodu spod povrchu Zeme hore. V Erlenmeyerovej banke máme studenú vodu. No a vzduch nad kvapalinou je takisto chladný. Zvýšiť jeho tlak môžeme napríklad tak, že do banky prostredníctvom hadičky nafúkame viacej vzduchu. Bublinky sú indikátorom, že plynu v prostredí nad vodou v banke príbudá. No a po uvoľnení otvoru máme opäť nádherný gejzír. Studený gejzír ovšem.